Dobrý večer, pán Šiška, tak to slúbené videjko, úplná tma, stojím na ceste po Lesnej, hej, tak pozerajte. Tak, naštartovali sme, počkáme, kým sa to rozžiari. Ďalkové svetla do toho riadne ani nevidno, rozsvecujem ďalkové. Hej, takže teraz som ich vypol. Svieti to neskutočne. Neskutočne to svieti. Takže ďakujem za tip, určite odporúčam.